Tak srdečne vás vítam na dnešnom meetingu, stretnutí, alebo ako to mám nazvať. No, tak som veľmi rada, že ste tu v nedeľu. No komu by sa chcelo už však meetingovať, ale ja si myslím, že by ste sa tešili však. Áno, áno, výborne, výborne. Takže všetci sú takí, čo sa tešili tu. No, tak ja tieto kaviarničky začínam milovať. Vy všimli ste si, že je to len každý druhý týždeň, neotravujem vás každý týždeň. Ale ono sa toľko vecí deje stále okolo nás však, že by človek povedal, že už aj tak je zahltený. Nie? A ako som aj tam spomínala, deje sa veľa vecí, ale aj to, že pokrok nezastavíme. Deje sa teraz veci okolo nás, nielen to, že firma a toto, ale to, že vznikajú tie nové technologické tie vymoženosti, hej. A je to fascinujúce. Viem, že aj minule sme sa trošku o tom bavili, že sa človek toho aj niekedy obáva a niekedy sa teší, ale treba sa cez všetko prehrízať, nič nepríde len tak samé. Ono tu síce príde umelá inteligencia, ale ona sa nám nenabije sama do hlavy. My si to musíme trošku ako vnímať tie veci, musíme chcieť to pochopiť, musíme to chcieť ako keby sa k tomu dostať. Musíme sa naučiť, akým spôsobom s tým pracovať, ako s tým spolupracovať, ako nám to môže pomôcť, ako to nás môže posunúť, hej, v tej našej práci. Toto je už naša úloha, prebádať to. To je už naša rola, hej. Toto nám nepríde tak samé, ako že nás to ako osvietí, alebo v noci nám to proste naskáče do hlavy. To buď to príjmeme, alebo to nepríjmeme, ale podľa mňa neprijať to, čo prichádza, to je ako keby ste išli naspäť do jaskyni. To chce ísť do jaskyni. Tým pádom musíte vrátiť auto, odovzdajte pračku, pôjdete na potok prať. To som vás mala vystrašiť, akože ja si myslím, že menej sa budeme báť umelej inteligencie ako toho, že by nám zobrali pračku však, ženy. Asi tak. A ešte rúru však, Žanet, tebe zoberú aj rúru. To už by bol To môj už by si konec na neprežila, smrť. jasné, to už vidím, lebo tá peč je ako besná. Ale má cukrovku, viete, tie ženy, takže ona bez cukru. Takže dôležité je, ako, aby sme to pochopili a budeme sa tu, alebo no nie my akože, lebo tu veľa toho nenariešime, lebo na diaľku sa tu ťažko tie technologické veci vysvetľujú a tak, ale ja teraz veľmi, veľmi mi v hlave vrta, lebo viem, že aj so Žanet som sa mala stretnúť. Viem, že bez toho stretnutia sa nám niektoré veci veľmi ťažko spúšťajú, veľmi ťažko sa nám naštartujú. Potrebujeme byť akože spolu a vidieť si jedna druhej, že čo vlastne šťukáme a čo kam sa snažíme dostať. Lebo na diaľku to vysvetľovať je to veľmi ťažké. A ja som tak rozmýšľala, že mne nebude stačiť takáto kaviarnička. Ja by som chcela, veď viete, že aj v tej school aplikácii je v kalendári označená každá streda, že je tu vlastne možnosť, komunita sa stretáva vo zvolenie, v kancelárii, budú stredy posvetné. Až na túto najbližšiu, lebo z útorka nám posunuli poradu na leadership v Bratislave práve na stredu. Mali sme to mať v útorok, tú stredu si ja nechávam práve tak, akože aby som mala oslobodenú, ale bohužiaľ budeme na porade, hej, tak v Bratislave. Tak táto streda, tej sa to možno netýka, ale okrem toho, že toho počkaj, to je 8. koľkého, ale potom by sme si, e, rozmýšľala som, a to vám už teraz rovno poviem, keď už nadvezujem, že ja som si to už aj do diára zapísala, lebo ja mám forever diár, aj vy máte? Tu Ja máte. mám. No, máš to všetko vyznačené? Mhm. Výborne. A ja mám kde? Aha, ja som si položila štikačku na Ja ňu. mám si úterek. A bude to útorok? Čo? Teraz útorok si v hlave? Či Áno, není? áno, áno. Budeme v útorok v Blave. My sme si to už potom tak naformátovali, že roadshow sme chceli vybaviť vtedy s poradou, nie v jeden deň. Mhm. Ale sme si to urobili tak, že pôjdeme síce na roadshow v útorok, No. prespíme mimo Bratislavy a vrátime sa do Bratislavy v stredu s Peťkou a budeme na porade. Takže všetko bude tak, ako sme Áno. plánovali, len tú stredu si zahatím práve poradov a nebudem v ozvolenie v kancelárii, čo ma Áno. velice mrzí. Ale 2 týždne na to, 25. februára, by som chcela ako keby vyhlásiť tú stredu
takú, ktorá nie že školiaca, aby som to nenazývala školením, také stretnutie v kancelárii, ja spravím na to aj oznam. A že by sme sa stretli, kto môže, kto má ruky, nohy a kolesa a môže a voľno a čas, tak príde a tu je priestor, možnosť, aby sme si navzájom pomohli, aby sme sa zasvetili do nejakých vecí a čím skôr, tým lepšie, lebo stráca sa nám čas zbytočne, že nevieme sa dostať do school, napríklad do aplikácií mnohých, hej, vy ste tu, to vás sa netýka. Teda, no tu, no asi tak, hej, že asi ste aj v tej aplikácii School, lebo tam už dávam link na Zoom, aby ľudia nemuseli odo mňa pýtať, lenže keď tí ľudia tam nie sú, tak sa k nemu nedostanú, hej, iba sme takí láskaví a posunieme im to. Ja som to teraz na poslednú chvíľu dala aj do môjho takého chatu pre mojich nemenežerských. Tam si to našla, Žanet? Áno, do Výborne. správy, no, jasné. Na poslednú chvíľu, minútu pred, lebo ja som vždy čakala, celý čas som čakala, že si to niekto v Danat všimne a že si to bude láskavo odo mňa pýtať. No dobre, nikto si to nepýtal, ale nevadí. Hodila som to tam už pre tých, ktorí možno zabudli, alebo jednoducho človek aj zabudne, to chápem. Ale no, ak sa cítite akože forever, akože robíte a že není to naozaj len také niečo okrajové a není to len také niečo, že o čo zakopnem sem tam, alebo je to také naozaj hobby, ktoré ani nedodržiavam, hej, veľmi vo svojom živote, tak prosím vás sa pozrite do toho Danat, je to facebooková stránka pre vás, skupina, pardon, a kde sa môžete vždy pozrieť, hej, a určite tak aj jedného, dvoch, piatich ľudí, čo máte okolo seba, ja neviem, hej, aby sme sa tam stretli, aby to videli, aby sme sa tu vôbec stretli. No tak to som chcela, lebo to je v rámci toho plánovania, lebo a to v tom School sa mi páči, keď ešte sa tomu môžem vrátiť, že tam je kalendár a tam sú aj označené tieto udalosti a tam máte aj link na Zoom a nemusím ho ja vlastne nikde inde dávať a tam si ho človek dokonca sa cez to kliknete, minule mi to Mírka taká akože, ako ma tak potešila, keď v aute bola vlastne a nemala ani možnosť sa v tom hrabať, ale keď išla do toho School, tak tam sa zapla rovno aj na ten Zoom link. Takže, no a to som chcela vlastne, že pokrok, hej, nezastavíš, ale teraz sme mali 5.2. vo štvrtok to školenie. Boli ste na tom školení, čo robili riaditeľka aj s Myškou kvôli tomu, že máme nový systém Titan? Boli ste, hej? Ja nie. Ty nie, no toto. Ale No, tebe som nevidela poslala link. link, nie? Ja nevím. Ty Ani som nevíš. nepozerala. Monika Toto Hrešková. To je od koho? Od vás? Niekoho? Mm-mm. Hej, ako dobre viem, tak od Jarky. Dobre, púšťam ju. Už ani neviem veľa razy. Tie mená, akože nezablisne mi tak rýchlo. Niekedy mi niečo hovorí, ale nie sme už s tými oni v kontakte. Takže vítam Moniku Hreškovú. A 5.2., ako sme sa bavili, že tak ty si to nevidela, ja som posielala aj link ešte zvlášť na YouTube, lebo viem, že No musím si to pozrieť. ty si sa nedostala ešte na School, ale na School je to zakvačené. Hej? Aha, no tak musím to. No, tam na tej aplikácii School je to zakvačené, takže tam sa viete pozrieť do všetkých materiálov. A ináč bude to pecka, lebo pred chvíľkou, ešte pred necelou hodinkou sme sa s Mírkou tu vybavovali a ona nám dala tam už prvý taký maličký manuál na video. Ani 2 minúty to nemá a mne sa to tak páči, to je taká malá perlička od Mírky. Ona to tak vie rýchlo, krásne spracovať, zrozumiteľne a ja milujem tie jej návody, lebo nie som veľmi návodová, ale zase s návodom, s takýmto návodom ako od Mirky, naozaj rýchly, stručný, ale veľmi šikovný na to, aby ste rýchlo veci pochopili a netrápili sa s tým sami a nebol to o pokus a omyl a pokus a omyl. Takže lenže ak sa chcete k týmto návodom a manuálom dostať, tak to je v našej aplikácii School. A ak chcete, aby sa vaši ľudia tam dostali, Andrejka Kohútová. Čia? Toto je teraz ako oni, viete? To je od Ľudsky. Od koho? To je Od od Ľudsky? Ľudsky. No, Lodererovej. kým som ju štikla, tak mi zmizla. Andrejka, ak viete, Peťka daj vedieť, ono je ľudské, že
Môže sa znova, lebo ho to hneď vzdala. Takže, kde som skončila? No, že skúška. Že tam budú mať materiály. Áno, Mirka, áno, materiály. Najnovšie som tam dala to necelé 2-minútové videjko od Mirky a to je o tom, ako registrovať. Lebo jasné, že nám to bolo všetko už také samozrejme, hej, keď v tom starom systéme. A myslím si, že intuitívne vy aj prídete na to, hej, ale niečo je vlastne aj v tom videu, čo som tam zakvačila o tom, ako nám Titan vysvetľovali. A ostatné je zase, vravím, bude v takýchto možno takýchto malých, krátkých videách od Mirky nejaké také, s čím bude najväčší problém, tak to bude vlastne tam zakvačené, aby ste si to nemuseli hodinové video preto pozerať, ale aby ste si mohli pozrieť to 2-minútové a veľmi rýchlo vás navedie na to, že ako sa dostať vlastne k tej registrácii. Dobre? No tak ja sa teším, sama si to pozriem, ako to Mirka tam vysvetlila rýchlo, lebo potom to viem podať ďalej. A sa mi to páči takto, no. Takže ste za, aby to tam bolo, aby sa to tam ukladalo? A ináč človek sa tam vie dostať veľmi rýchlo a v podstate je to aplikácia, nože Jarmilka Kundríková je tu, je to aplikácia, takže vy sa tam viete veľmi šikovne prihlásiť aj cez mobil a tí, čo ste boli na členských sekciách, tak je to niečo podobné, ale by som povedala, že ešte bohatšie, lebo je tam kalendár extra, do ktorého si vieme veci vkladať rovno. A už je tu Andrejka Koutová. Vieme si tam veci vkladať a je to také super, keď sa tam rozkliknete a máte tam vlastne obsah toho vlastne, čo sa tam deje a čo tam je a obrázok, hej, toho podujatia, akcie a tak. Takže ja sa budem snažiť aj teraz nahádzať najbližšie všetky podujatia tam, hej, aby ste to tam naozaj našli, aby ste vedeli, že ste tam není zbytočne. Fakt ako, babi, chcete tam byť a ešte dneska, kto tam není, tak sa tam už prihláste. Dobre? Ja som ukazovala minule, aké je logo tej aplikácie, viete si to stiahnuť, prihlásiť sa, ja vás tam potvrdím, lebo ono si to tak žiada ešte. No a je to super. Takže toto bolo užitočné, čo sme videli vo štvrtok, to video. Budú ešte aj obšírnejšie na 360, ako ste počuli. 360 už je pre supervízorov určite a viac. A postupne sa zasvetiť aj preto, aby ste videli tú dolnú líniu a preto, aby ste videli vaše objemy bodov, aby ste vedeli usledovať toho človeka. Tak to je super vec. To treba s tým vedieť pracovať a samozrejme, po porade vám ešte s Peťkou donesieme aj možno nové informácie. Tam budú, myslím, že Mirka, aj také informácie ako najbližšie ich podujatia tiež, lebo také aktuálne však. Tam to tak vyzeralo tak šikovne, že si to viete tiež tam rozkliknúť a tak. Takže toto už naozaj tie podujatia máte všade. Máte ich na tej stránke, máte ich na facebookovej stránke, máte ich na Danat Smart skupine, máte ich ešte, podsúvame vám ich, kde sa len dá. Takže ja si myslím, že informovanosť je tu taká, že hore-dole, že až nakoniec zo všade to nás vypadáva. A to je dobre. Takže school, veľmi dôležité, aby ste si tam všetko našli. A ja tam už dneska poznačím aj, ale musím si rýchlo plagátik urobiť, na toho 5. to školenie, na toho 25. školenie v kancelárii Zvolen. Kto chce prísť, tak budem veľmi rada, lebo není všetko o tom len, aby sme sa technicky zladili, aby sme vedeli si pozrieť do toho, že... Ale povedzte, vy mne povedzte, či není jednoduchšie, keď si človek sadne spolu. Poviem vám takú kuriozitku. Zdenka Machovičová napríklad prišla do salónu, prišla sa pomasírovať, hej. Ja som tam bola, hej, lebo však, no, ja som taká asistentka všade. A prišla s ňou aj jej dcéra. V podstate dospelá dcéra už, nie? Zdenka, ona je už dospela. No, ešte nie? Skoro, no, vyzerala, mala všetko ako dospelá žena, tak čo ja viem, ja to už do jedného vreca hádžem. Ale dosť na to dospela, aby rozumela technike, aby sa vedela dostať do maminho telefónu. Ešte sme jej skenovali tvár, musela si z lehátka zodvihnúť, aby sme sa aj dostali do jej mobilu. Takže všetko prezradím dneska na teba. A predstavte si, že sme jej zatiaľ ten school nainštalovali.
Hej, takže Zdenka ani nevie asi, ako sa tam dostala, tým pádom to asi nebude vedieť veľmi veľa ľuďom vysvetliť, lebo ona tam spadla tak, že s pomocou Božou, ale nevadí, ale páčilo sa jej to, lebo videla som, že už tam komentuje veci, že to tam ako pozerala, takže sa mi páči, že v tom pracuje, že v tom ide a tam si nájdete naozaj všetko. To bude ako taký váš diár zároveň, to bude váš taký prehľad, pozriete si, čo ste nestihli, tak si to pozriete tam. Ja napríklad podcasty a také veci počúvam, alebo školenia, keď idem behať, lebo ak náhodou nemáte čas, tak si to takto zariadte, hej? No, tak, ja vám všetko porozprávam. Takže to bude 25. Hej, ten zvolen, naživo, aspoň raz za mesiac, naživo. A dobre, to stredu. Ale každú stredu môžete prísť, lebo môžeme vašim ľuďom tam vysvetľovať produkty, marketing, čokoľvek. Každú stredu máte ako keby deň otvorených dverí a vieme si to aj vtedy vysvetliť, tie technické záležitosti, okrem tejto najsledujúcej stredy, hej, lebo sme v Bratislave. Takže toto. A najbližší takýto kaviarnička je o 2 týždne, 22.2., taký pekný dátum, to si zapamätajte v nedeľu. Sme sa dohodli 19:30, to už vám teraz tak ako opakujem, aby ste si to tak zafixovali, keďže ste tu aj také baby, čo ste tu neboli minule. 22. o 2 týždne, ale už je to tam school. Už to tam nájdete a už keď tam otvoríte si tú udalosť v tom kalendári, tak si tam vlastne nájdete aj link na Zoom. A že nemusíte už od nikoho pýtať, stade sa už aj zapnete na Zoom a ste tam. To je také pohodlné. No nie? A veľmi, veľmi veľa akcií, je veľmi veľa podujatí, čo my vidíte, chceme pre vás, čo vy si robíte medzi sebou, čo vy sa môžete čokoľvek vzdelávať. Zajtra ešte poviem, že napríklad v pondelok je, to je asi pre všetkých dievčatá, dúfam, že nepoviem hlúposť, od Adriany, hej, to bude odsúdených k úspechu, keď tam nie ste náhodou, tak aj to zakvačím tam do school, dobre, aby ste to aj to tam našli. A zajtra bude taká zaujímavosť, lebo však ona ide informovať o mnoho veciach, možno budete počuť duplicitne tu aj tam, ale čo ja neviem zduplikovať, to je to, že Adriana vyhlásila za mesiac január, kto urobil aktivitu nad 6 bodov, tak budú v žrebovaní o Infinite kozmetiku. A asi trikrát Infinite kozmetika a vieme veľmi dobre, že je veľmi kvalitná a povedzme si, že aj finančne najviac ocenená. Hej? Nepoviem drahá, lebo to by bolo hlúpe. Drahé tu vo Forever pre nás nie je nič, ktorý milujeme tie produkty, ale je určite hodnotná, lebo zodpovedá tá cena tej kvalite. No, tak teraz som to povedala šalamúnsky a veľmi pekne však. Takže učte sa, lebo toto treba takto povedať ľuďom. Nepoviem, že vieš čo, ako ponúkla by som ti aj túto, ale je, tak, akože je taká drahšia, vieš, tak to neviem, či si budeš môcť dovoliť, ale keď jej poviete, že bohovská kozmetika, proste dáš si to na seba a vidieť to. Napríklad mne to deti hneď povedia, mami, ale na tebe to hneď vidno, hej, takže, taká som rada, no. Takže už len používať ju však. Takže tak, no a keďže musím pogratulovať Žanet Banasovej, jediná z našich nemenžerských mala nad 6 bodov aktivitu, čo veľmi pekne jej naozaj gratulujem k tomu, lebo tým pádom má šancu sa ocitnúť, teda určite sa ocitne v tom žrebovaní, ale podľa mňa má aj celkom peknú a vysokú šancu, že tú kozmetiku môže aj získať. Takže budeme najbližšie oslavovať v kaviarničke, dobre? OK. Takže nám to potom pripomeň, keď tu budeme na Zoome, že teda, že to máš a že si to dostala, alebo tak niečo proste. No držíme ti palce v každom prípade, dobre? Ďakujem. No, lebo viete, ja držím palce dvojnásobne, Žanet, lebo ona chce v takej podobe tej kozmetiky upiecť tortu. Aj keďže ja mám rada sladké. Takže ja jej budem aj na nohách držať. Tak uvidíme, no. No, uvidíme, jasné. Tak zajtra sa vidíme, ale tak všetci prídete, hej, a pozbudzovať teraz Žanet zajtra na na to stretnutie Adriany. No a v útorok môžete prísť na to do Bratislavy na ten roadshow, samozrejme. No a mnohí ste tu už aj supervízori a viete, že tá naša cesta je veľakrát ako taká, by som povedala, hrboľatá, zákrutavá, neviem aká, hej, že není to taká
jedno čistá rovná cesta a není to vždy jednoduché a že túto prácu sa naozaj tiež treba učiť a treba získavať určité zručnosti, hej, a venovať sa tomu a viem, že mnohí ste zistili už, že neurobí sa tu nič samé však. Či? Mm, Komu sa tak. tu urobilo niečo samé, povedzte už, nech aj ja som potom tak ako nabitá optimizmom. Nikto nič? No, dobre. No, ale viem, že teraz bolo úžasné podujatie v sobotu. Bolo to Supervízor Plus, bolo to školenie pre supervízorov, bolo to veľké dosť, by som povedala, veľa ľudí tam prišlo, naozaj bol veľký záujem, 60, ak sa nemýlim, Peťka, čo? 60 supervízorov. Odchádzali v sobotu stade nabití informáciami, vedomosťami, úplne natúrovaní a napeckovaní a v krásnom prostredí hotela Hilton Bratislava, dobre hovorím, kľudne ma vyautujte, keď náhodou dačo trepnem, lebo sem tam sa mi podarí. Ja si tak zamieňam pojmy s dojmami niekedy a to potom tak niekedy vtipne vypáli. Ale toto nebolo vtipné, toto bolo určite užitočné. Ja som na takých školeniach už bola som aj ako školiteľ. Teraz som nebola výnimočne, ale máme tu baby, ktoré tam boli v sobotu a ja by som ich veľmi pekne chcela poprosiť, aby nám to predostreli, aby nám povedali a možno, že začneme tými absolventmi, ktorí tam boli ako žiaci, ako tí, čo boli sa tam učiť a nie školiť, lebo pre nás je to už také samozrejme, hej, ale pre vás je to podľa mňa oveľa väčší zážitok a chcem, aby sme tak ostatným povedali, že aké dôležité je tam byť a čo vás tam najviac nadchlo a čo ste si stade priniesli a či padli aj nejaké také rozhodnutia, alebo čo vám to vlastne dalo? No, kto tu je taký, čo ešte není manažér, ale bol tam v sobotu? Ja som tam bola. No predstav si ty ako myška, tíško, no kľudne povedz. No, ja som tam bola so všetkými babami, manažérkami, čo mohli byť. A bolo to fantastické. Odporúčam každému. A nebude to ani prvý, ani posledný. Posledné školenie, čo budem absolvovať, plánujem to robiť pravidelne. A bola tam fantastická energia, veľmi veľa informácií a veľmi veľa rád, aký dôležitý je sponzoring, aká dôležitá je aktivita, plánovanie, dialógy s mentormi a so všetkými, ktorí podporujú celú tú aktivitu moju. A bol tam super obed, fantastickí ľudia. Takže tie prednášky boli výnimočné. Tá energia z tých rozprávajúcich bola perfektná. No a samozrejme, mala som perfektný odvoz. A prepáč, ten odvoz, áno, to bolo zase taká tímová záležitosť však. Už aj tou cestou ste si dokázali urobiť ten výnimočný program spolu. Áno, akože veľmi som vďačná za každú minútu, čo som tam bola a od tej 7, čo sme išli s autom až po ten večer. Neskutočné. A čo z toho ti vyplynulo vlastne ešte také? Zodvihlo sa ti naozaj tak vieš, keď ti... To je také, ja si to tak predstavujem, že pre mnohých je to niečo také v porovnaní toho, že ideš cestou a keď prebehneš takým kopcom, tak ti až tak zodvihne vnútro, hej? Také však. Áno. Určite No? áno. A pritom čo? Chcela by si práve toto zažívať stále, alebo chcela by si niekam posunúť, ísť do väčších výšin? Určite áno a práve preto mám v pláne ich
pravidelne absolvovať, aby som tak si vedela nejak tak odsledovať posun medzi dvoma udalosťami, školeniami. Takže hej, taký je plán, že Hej. proste začať robiť tú aktivitu tých 6 bodov a potom na igla supervízora a tak ďalej a vyššie. Teším sa na to, Miriam, to sa veľmi teším. Viem, že ty si vlastne využívala aj to prostredie, trebárs, alebo v tom zvolenie si to máš tú výhodu, hej, že si vo zvolenie, takže si využívala aj tú možnosť toho stretávania aj u nás v kancelárii, čiže to je, berte to ako také komunitné centrum pre vás, pre Donut Smile, takže naozaj môžete prísť a byť tam proste spolu. A viem, že na budúce príde aj Zdenka, viem, že teraz mala okolnosti a vlastne Miriam je sponzor priamy Zdenka, ale čo, keď vidíte, že nemôže ísť sponzor a že nemôže tam byť zúčastnený, čo je samozrejme im ľúto, tak už bol nadsponzor Mirka Vrabel-Čabradiová, takže ako si sa cítila s Mirkou? Bolo to super, že ste tak boli spolu ako tímovo? Vždycky, keď ideme niekde spolu, tak je to fantastické, pretože tie dievčatá, tí manažéri ťahajú tých ľudí, aby napredovali. Proste je to neskutočná podpora a veľmi si to vážim a som nesmierne vďačná, že mám také podmienky, aké mám. Proste áno, stretávanie sa v kancelárii s Peťkou, s tebou. Mirka je vždycky po ruke na telefóne. Čo viac si človek môže prijať. To som rada, hej, veď takto má spolupráca fungovať. Samozrejme, takže neľutuješ, že si bola, hej? Úplne nie. No. Vidíte, nedá sa neľutovať. To aj Anka Gondová, za kými prišla spomienkami a proste keď bola na tom jej školení, to... Takže vtedy ťa tak navnadilo aj to jej však rozprávanie. Určite. No vidíš? Určite. A teraz ty Áno, budeš motivovať ďalších. Áno. No, Určite. tak sa teším. No, ja som veľmi rada, že si tam bola a dúfam, že budeš potom na ďalšom a na každom a budeš teraz motivovať a inšpirovať iných. Takže ja samozrejme, že sa teraz ešte opýtam dievčat, manažérok, lebo manažéri tam môžu byť so svojimi ľuďmi a dokonca leadership väčšinou už má ako keby aj tú pracovnú povinnosť školiť tých ľudí. Takže Peťka tam bola aj ako školiteľ a Peťka, Mirka, kľudne povedzte, neviem, ktorá chcete mať slovo prvá, že ako vám bolo teda z tej vašej pozície a s tými našimi ľuďmi. Bola tam ináč, ešte spomeniem medzi tým, kým sa rozhodnete, prihláste sa kľudne. Bola tam aj Ivka s Evkou Nociarovou. Rýchlo nevie prezvisko. Viete? Neviete. Dobre. To asi nie je podstatné. To nie je podstatné, veď budeme ju vidieť na budúce, určite už tu, možno teraz im to nevyšlo. Takže nám povie aj ona svoje tie dojmy, takže boli tam dve také naše supervízorky, ale najbližší termín, ktorý bude, tak toto sa dozvieme viac menej asi teraz v stredu na porade, tak vám potom dáme vedieť, dobre? A určite sa budete, aby ste si mohli čo najviac včas zabezpečiť ten termín a aby ste vlastne mohli ísť najbližšie. A ešte chcem podotknúť to, že vážte si takéto naozaj školenia, kde je to dokonca zadarmo. Ako povedala Miriam, že bol fajný obed, ale v krásnom prostredí, v takom luxusnom hoteli. A si zoberte, že
naozaj bol to workshop, čiže tam sa tvorilo, ale ešte aj to, že nemusel za to nikto zaplatiť. Hej, že firma to robí bezplatne, aby vy ste sa mohli posúvať, aby my všetci sme sa mohli posúvať. A viete čo, keď sa chce človek vzdelávať a posúvať sa, tak väčšinou necháva všade veľké peniažky, preto, lebo zadarmo vám dneska nikto nič nepovie, nikto vám nič nedá. Ale v rámci tejto Community Forever si vzdelávame ľudí preto, aby sa aj vám darilo. Hej? Aby nie my sme boli tu hviezdy, ale vy všetci. Dobre, nechám vám slovo, dievčatá. Mami, no poďte, jedna, druhá. Mám Ready? Ideš, Mirka, či? Môžem, kým je tu viac menej ticho. Takže mne sa veľmi páčilo. Ja som si aj s Peťou tak potom vravím, že toto bolo presne také, ako keď sme mali to manažerské myškolenie, že na ten štýl to bolo vlastne robené, takže bolo to iné, ako čo sme boli minule. Veľmi dobre to spravili. Musím pochváliť aj Peťu, že mala perfektnú prednášku, že bola na vlne, hej, takže dobre to vypálilo, tak veľmi dobre sa ju počúvalo. A všetky v podstate prednášky boli také naozaj, že zo všetkého som si aj ja niečo zobrala, lebo v podstate to nie je o tom, že my sa už nemáme čo učiť, my si možno máme vždy čo oprašovať a vždy si tak uvedomovať dookola, hej. Takže pre mňa to bolo inšpiratívne, dokonca až tak, že aj u mňa nastal možno taký zlom, že chcem už naspäť zase dosahovať aj ja tie výsledky, čo som dosahovala predtým a robila kvalifikácie. Takže asi aj ja som sa tak tu nejakým spôsobom odrazila, lebo chcem ísť aj príkladom a vidím, čo všetko Forever dáva a prečo si to nezobrať. Takže majú zmysel tieto školenia a určite odporúčam každému, aby sa zúčastňoval, keď môže. Neviem, či to nebude už oklieštené aj aktivitou, čo je samozrejme samozrejmosť ju robiť. Takže uvidíme, ako to dajú, aké dajú podmienky, ale naozaj, kto tu chce niečo dokázať, tak treba chodiť na tieto firemné. Teraz je super, že to máme naozaj takto od firmy zastrešené. Takže ja som sa veľmi dobre tam cítila. Čo ešte bolo také, nie že smutné, ale my sme sa tak pekne usadili, partička, a potom zrazu, no a teraz každý sa rozdelí niekde inde. Takže my sme celý čas spolu neboli, hej, pri stole. To bolo také vtipné, čo bolo zase tiež dobre, lebo človek išiel z komfortnej zóny a sedeli sme s cudzými ľuďmi, takže OK. Ale jasne, cez prestávku sme boli stále spolu a bolo to, podľa mňa to bolo veľmi dobre urobené. No, to bolo dobré asi, že vás tak pomiešali, lebo jednoducho, aby ste si mali čo priniesť navzájom, podľa mňa, hej, do toho, lebo tam sa poskladali také malé týmy, hej, a takže, ale z rôznych tímov sa to zamiešalo, takže super. Takže za teba, hej, dobre. Paráda. No dobre, dievčatá, tak ešte, neviem, Peťka, či ešte dáme slovo, kým ty si už prednášajúca, tak ešte dáme Jarke, aby ona mohla povedať svoje dojmy, bola tam tiež a že čo jej to dalo, lebo síce je Jarka manažér, ale ja si myslím, že všetci sa máme čo učiť od samého začiatku. Neviem, počuť ma normálne, lebo som tu z Áno. mobilu, väčšinou som cez Dobre si. počítač. Dobre. Vieš čo, ja som veľa rada, že sa mi podarilo, lebo cez týždeň je to také náročnejšie, a teraz to bola sobota, takže som si to fakt tak užila. A teda tiež trošku teda na začiatku zaskočilo to miešanie, ale nakoniec ako malo to svoj zmysel, presne tak, že vlastne keď sme riešili nejaké úlohy spolu, tak vlastne sme tam boli možno s inými ľuďmi a tak inak sa pracovalo. Ja možno, čo by som vypichla, lebo samozrejme bolo to mierené na supervízorov, čiže my síce z manažéri sme tiež navnímali a samozrejme dalo nám to tiež, v podstate niekedy je dobre vrátiť sa na ten v úvodzovkách začiatok, aby človek nezabudol, že možno čo treba robiť, hej, a znovu sa nejak tak nakopol, čiže ja som si tiež robila poznámky. Ale čo by som možno tak povzbudila supervízorov do budúcna, že keď tam budú a bude také, že kto chce si vyskúšať, proste choďte. Aj keď poviete, nebude to dokonalé, ako aj tentokrát tam skúšali, však Miriam videla, že keď vás poprosili, aby ste či už edifikovali, čo robíte, proste predstavili to, čomu sa venujete a to, čomu sa venujete forever a podobné, či už príbeh alebo čokoľvek, tak je super ísť tam, aj keď sa tam budete koktať, lebo vlastne oni vás vedia usmerniť, oni vás vedia inšpirovať. Napríklad Aťka teraz tam tak veľmi pekne
keď tam vyšli tí s príbehom, tak vlastne im pomohla ten ich, hej, riešiť. A zase ten váš manažer, ktorý tam je, tak si vás vie nahrať a viete si to potom spolu prejsť, hej, stavať možno na tom, alebo proste niekam to posunúť, ten príbeh, aby ste sa naozaj od toho odrazili a vedeli to v praxi používať, hej. Čiže boli tam aj takéto cvičenia, ale videla som, že veľa tých supervízorov sa vôbec bálo ísť dopredu, čo je veľká škoda, lebo si myslím, že tí, čo išli dopredu, bolo im poradené, možno aj od Aťky samotnej, a tentokrát, čiže určite sa zapájať do týchto aktivít, že nesedieť tam, nebať sa a proste ísť do toho. Takže do toho vás chcem veľmi povzbudiť, lebo si myslím, že tí, ktorí išli, tak im to veľa dalo. A fakt, že toto, že tam boli tie praktické veci, hej, že človek si to vedel aj napísať, samozrejme vždy si to vie so svojím manažerom prejsť, ale je to také iné, hej, keď vidí aj tie prednášky, napríklad aj Peťka Černička mala tam kopec zaujímavých postrehov aj o tom, ako možno dneska ľuďom povedať, že robíme forever a inak, ako sa to možno hovorilo pred 5 rokmi. Čiže tiež nejaké slajdy sme si nafotili, alebo teda ja som si aj prepísala do poznámok. Čiže mne sa veľmi páčilo, bolo to v dobrej atmosfére, bolo to také príjemné, bola tam tá starostlivosť od firmy, ja som zostala prekvapená, napríklad mužovi som hovorila, že vedela som, že tam bude aloe, ale nečakala som, že aj my dostaneme na stôl, keď je to supervizorské školenie, čiže aj napriek tomu sme dostali aj aloe, aj fast break na stôl a potom bola aj káva, aj koláčiky, takže ani to fast break som nezjedla, podelila som sa s rodinou potom na prechádzke, lebo sme ešte potom sa prejsť na kuchajdu, že niekde ideme aj na vzduch a prejsť sa po celodennom sedení v miestnosti. Takže naozaj tá starostlivosť od firmy akože klobúk dole, že človek si povie, že len v odzvukách supervizorské školenie, ale všetko ste tam mali fakt, ako keby ste boli už manažeri. Takže oplatí sa tam ísť, ja to veľmi pozbudzujem, pokiaľ chcete ísť ďalej v tejto firme, tak tieto školenia naozaj sa oplatí absolvovať, zobrať si to najviac, zapájať sa do tých vecí, prijať výzvy aj v rámci toho školenia a využiť to naozaj naplno, lebo možno nie na každé sa vám podarí, lebo sú rôzne okolnosti, ale tam, kde ste, tak naozaj to využite naplno. No, som rada, že to tak pekne zhrnula z tvojho pohľadu, lebo naozaj ako je to vzácne. Je to vzácne a treba využiť. Hlavne, keď je niečo na... Viete, že sú aj rôzne zahraničné, aj o tom sa budeme baviť, ale v prvom rade človek by potom ako keby niečo preskočil. Keď nevyužije možnosti tu, ktoré firma dáva zadarmo, čo nemusíte cestovať, nemusíte tak ďaleko myslím, nemusíte si platiť, nemusíte nič. V podstate iba naozaj mať tú vôľu chcieť, tak prosím vás, využite všetko, čo vám dáva tu firma, všetky podujatia a potom áno, vždy, keď vám treba niečo viac, treba ísť za tým a netreba sa ani brzdiť, ani hranicami, ani tými možnosťami, ničím. Proste ísť ďalej, hej, ísť a viacej nasávať a viacej brať, čo tie možnosti, aké máme. Takže tak, ďakujem ti, Jarka, naozaj. A Peťka, ty nám povedz, ako z pohľadu školiteľa, nože ako to ty hodnotíš? No, ako z pohľadu školiteľa, alebo teda aj z, bolo to veľmi dobré a jedna vec možno, čo tam ostatní neviem, či vnímali, či nie, a veľa sa tam improvizovalo, lebo riaditeľka teda neprišla nakoniec zo zdravotných dôvodov tým, že mali toho nakopené a tým, že sa všetko teraz zmenilo a tak, takže na ňu to doľahlo. Čiže deň predtým volala Adriane, že by to prevzala. A musím povedať, že naozaj, že sme sa tak ako vpredu tam tak nejak ako taká rýchla porada, hej, ako zomklo sa to, vlastne sme sa tam vpredu. A naozaj to bolo také dynamické, taká veľa improvizácie a praktické. Takže všetkým sa toto páčilo, že to bolo také praktické a že naozaj veľa museli, v podstate tí supervízori museli veľa robiť, hej. Rozmýšľať a pracovať. Rozmýšľať, robiť, pracovať, taký workshop a to je naozaj viacej, ako keď majú tam len sedieť a počúvať, lebo vieme, že môžeme čítať, počúvať, nasávať, ale keď to nebudeme dávať do praxe a nebudeme naozaj skúšať si tie veci v teréne, tak to je proste niečo, čo nám tie informácie vyprchajú, hej, z hlavy von. A my potrebujeme naozaj preto, čo sa učíme, hneď to dať do praxe, aby sme sa to reálne aj naozaj naučili a boli z toho výsledky. Takže z tohto pohľadu naozaj to bolo veľmi super, všetkým sa páčilo. A vlastne dneska aj všetci lídri nahlasovali, že v podstate
ohlas bol z celého vlastne z celých tých ľudí bol perfektný ohlas zo všetkých skupín. Takže bolo to super a mne sa páčilo tiež, v podstate som sa v tom tiež cítila dobre, aj v tej prednáške, aj tak, aj keď ja vždycky tak stresujem, ale nakoniec to Akú dobre si mala vyšlo. tému, nám povedz. Kontaktovanie. To je taká moja téma, v ktorom sa už cítim celkom fajn. Aj keď si uvedomujem, naozaj som si tak povedala, uvedomujem si, že musím ako keby intenzívnejšie začať aj robiť, aj keď stále kontaktujem nejak, ale intenzívnejšie ešte, možno aj ja, aby som potom vlastne naozaj vedela zase také nové veci doniesť do tých prednášok, aby to nebolo stále tak nejako, tak viac Nové menej. zážitky a skúsenosti, čo? No, hej, hej. Takže ako super, no. Takže to bolo všetko také naozaj, o, všetko od každého vlastne lídra naozaj to bolo aktuálne. Aj aktuálne na to, čo funguje, čo komu funguje, autentické, aktuálne. Naozaj každý dal tak to svoje, tú svoju z terénu, tú svoju prax tam dal. No, Takže to to bolo je super. To sa dá vyvážiť, takýto deň sa dá vyvážiť zlatom ľudia, lebo ja vám hovorím, od koho sa máme učiť, keď nie od tých, čo sú úspešní, najúspešnejší na Slovensku a naozaj vedia tú prácu robiť, takže naozaj sa učme od tých a nemusíte nad ničím ani špekulovať, všetko už bolo vymyslené, všetko, len vám to tí ľudia povedia a buď si to zapísať, dať do hlavy, alebo dať hlavne do praxe a ono sa to tam potom vlastne ako v človeku zostáva, hej, tam sa vám... Hlavne to všetko naozaj robiť a brať to vážne, lebo mnohokrát sme sa predtým tak sťažovali, že nemáme nič a teraz naozaj firma nám tak vychádza v ústretí a máme takto na dlani všetko a ako škoda si je to nezobrať, neísť a naozaj nedať, to má byť win-win, že dať späť, hej. Čiže aktivita nie je až také ťažké robiť, keď robíme. Je to naozaj, že pár produktov na deň, hej, keď si to rozrátame toho slona na drobné, tak pár produktov na deň a brať vážne aj tieto menšie kvalifikácie, lebo tie vás vedú potom aj k tomu manažerovi, aj čo je táto loď, zobrať to vážne, hej. Lebo sú to krásne kvalifikácie a byť naozaj už potom medzi tými ľuďmi. Viete, akými ľuďmi sa obklopujeme, takými sa vlastne aj stávame naozaj. A keď chceme sa posunúť v tom živote, hej, možno mať väčšiu hojnosť, mať viac peniažkov, rozmýšľať inak, tak sa potrebujeme potom aj posunúť niekde medzi takú tú, poviem, smotánku, hej, alebo takých ľudí, hej. Čiže byť na lodi s tými ľuďmi, ktorí naozaj položili kus práce na stôl, a byť tam s riaditeľkou a mať s ňou naozaj akože vedieť s ňou byť blízko, hej, na dosah, tak to je niečo, čo nie je až také ťažké, dá sa to urobiť, ale je to len naozaj o tom každý deň pravidelnej práci a už len keď si hodinku, dve vsuniete do toho, možno ešte keď ešte máte ten pracovný nejaký ten deň, tak hodinku, dve, tak nepovedzme, že tá hodinka, dve sa nedá nájsť v tom dennom, len keď si tak pozrieme, hej, že vieme tie hodiny dobre aj preflákať. Takže ako naozaj to, že nemám čas, to je výhovorka, všetko sú to v podstate výhovorky, že nepoznám ľudí, to je tiež výhovorka, lebo v podstate vidíme vonku a všade sú ľudia, hej, žijeme na zeme, kde sú ľudia proste. Takže všetko sa to dá, je to len o nás a tam sa naozaj, ako bolo povedané vlastne aj v Peťkinej prezentácii, v Černičkinej, že naozaj zdvihnúť si to sebavedomie je základ, hej, na tej hlave pracovať a potom s tým sebavedomím vieme ísť aj vlastne do toho terénu. A ja viem, o čom hovorím, lebo ja som z tých, čo ho malo tiež na bode mrazu a dvíha to naozaj to, že ideme do tej akcie. Nie je to ani pre nikoho jednoduché ísť do akcie, ani pre mňa to nebolo, ani aj teraz sa musím veľakrát tak odhodlať, ale dá sa to a nikto nám neodrizne z nosa a je to o tom, že tým ľuďom chceme pomôcť. Takže neviem, Takže brať výzvy a nefrflať, hej? je to už len potom o našej pohodlnosti. Takže Tak. nebudeme si ako sami sebe klamať. Buď chcem a idem za tým, alebo som lenivá, hej. A to hovorím aj sebe, lebo tiež by som mohla mať väčšie výsledky, keby som nebola pohodlná. Mirka dala takú peknú vetu včera v aute, tak Mirka potom povedz, že čo nám v tom bráni. Ale akože dá sa to a ja si tiež som
vstupujem do svedomia, hej, Takže máme tie školenia a aj byť, preto, aby a sme byť si tam uvedomili. je naozaj ako dôležité tiež, lebo to je akože naozaj práca a mať tento diár a mať to tam všetko zapísané, tak no, proste buď chcem, alebo nechcem, buď to berem vážne, alebo to flákam, hej, takže každý si musíme vstúpiť do svedomia a povedať si, že či naozaj berem vážne forever, alebo iba tak, akože sem tam si skrátim dlhú chvíľku. Tak. Pekne si to zhrnula. Brať výzvy. Výzvy nás posúvajú ďalej, ale nie keď chodia okolo nás, ale keď sa do nich pustíme. Keď sa do nich vrhneme a keď ich nebudeme sa pred nimi skrývať. Lebo tie výzvy nám nemajú ublížiť, majú nám dať. Majú nám dať náš rast a majú nám dať výsledok a odmeny. No a kto by nechcel odmeny? Vidíme aj Žanet, ako sa snažila, viete, ako sa snažila ešte na poslednú chvíľu drvila tých cez 6 bodov tú aktivitu, aby proste do tej Infinite súťaže sa dostala. Akože toto si veľmi ako kvitujem a cením a pozor, lebo Adriana bude mať každý mesiac nejakú výzvu takúto. Počas tohto celého roku si dala záväzok, že odmení stále 3 ľudí, ktorí budú mať tých cez 6 bodov aktivitu. A takto vás naučí vlastne ako keby takej rutine. Takže ďakujem ti, Peťka, necháme ešte Mirke nejaké slovo, lebo už vidím, že sa aj mladý zapojil. Nevadí, pusti nám ho, však my ho radi počúvame. Ahoj, Kúbko! Radšej zdrhá. Nie, nedá sa? Tak daj ešte aspoň jednu vetu, čo Peťka spomínala tam. To je boj, čo? Bojuje jak tiger. Dohoda rodine teraz. Tak asi, čo? Ako dá sa? Nie, nedá sa. Asi nie, tak mladý šéf to prevzal teraz v tejto chvíli, tak ma to mrzí, že sme ti nedali skôr, lebo budeme musieť využiť na budúce. Lebo matky to majú takto, ako to majú zložitejšie, ale nevadí, tak na budúce dáme viacej slovo. No, takže čo sa týka tých víziev, ako vravela Peťka, tú sponzorskú, to som si aj nechala ešte dneska, že by sme si to prešli. Nemáme veľa času, ale ja si myslím, že vidíte, iba keď prejdeme cez tieto veci, tak toto by som vás chcela naozaj povzbudiť. Je 8. februára. Máme ešte v podstate krásny február pred sebou, väčšinu, hej. Viete, že si treba naplánovať ešte dneska ešte, hej, aktivitu na celý ten február, naozaj, keď to nemáte náhodou, tak to treba naplánovať. A ešte do konca septembra máme čas. Keď sa človek naozaj No, Mirka? Vyhrala si boj? Hej, na chvíľu, dala som mu hračku, čo nemal už dávno. To som chcela ešte povedať, že veľmi dobre to bolo aj orientované na to, hej, ako sa Adriana nacítila a išlo to už potom v takom duchu, že fakt, čo tí ľudia potrebovali, čo tam boli. Že ako veľakrát spadáme do toho, že keď sa naučím ešte toto a ešte toto a ešte toto a potom to začnem robiť. A Vierka Greškovičová mala veľmi dobré také prirovnanie, že som sa fakt rehotala, že som to nepočula. A na to si vždy spomente, keď budete chcieť riešiť, že ešte toto musím vedieť. A ona bola, že to ako keby ste dieťa hodili do prázdneho bazéna a povedali mu, že proste až keď sa naučíš plávať, tak ti pustím vodu. Hej? Že proste naozaj o tom to je, že my všetko chceme vedieť, ale potom jedine len tá prax nás to v skutočnosti naučí. Hej? Môžeme dostať nejaké tipy, môžeme dostať nejaké rady, ale keď to nebudeme trénovať, nikdy v tom nebudeme dobrí. Takže na toto si vždy spomente. A keď to nebude dokonalé, tak hlavne je, keď to je a už cestou sa to vlastne vycibrí. Takže toto bolo také dobré prirovnanie, čo som si... Toto je naozaj pecka. A to len chcela vlastne bezpečie pre to dieťa, tak mu nenapustí vodu, aby sa neutopilo, nie. Ale no toto je úplne pecka naozaj. Takže takéto hefty, áno, to tam možno, že ku tomu skôr ako nahrám, tak sa tam dá písať, tak vám to tam napíšem ešte.
A ešte čo také klasické, ale to sme už mi počuli viackrát, že dobrý život je prekážkou lepšieho. Hej, že proste naozaj, keď sa máme dobre, tak aj si povieme, že chcela by som sa mať lepšie, ale nerobíme tie kroky, lebo proste je nám aj tak pohodlne. Aj tak ešte nás nič nepichá do zadku. Takže aj to je také, som si to napríklad na sebe, že ja sa mám v podstate dobre, hej, môžem sa mať lepšie, ale asi to, že sa mám dobre, mi je v skutočnosti tou prekážkou, hej. Takže Presne, bolo presne. takých uvedomení, no. No, tak sa teším, že vám to tak veľa dalo, ale za každým to tak človeka nakopne však do novej práce. No, takže máme my vlastný motor, máme aj svoje a prečo určite, a máme aj vlastnú motiváciu, ale to, že keď sa tam stretne toľko nabudených ľudí a tá energia na vás pôsobí a vôbec tie slova, ktoré veľa razy potrebujete tú jednu vetu počuť, ako teraz Mirka povedala, hej, že to bola také veľké uvedomenie, tak touto vetou môžete mnohokrát veľmi rýchlo odháčikovať človeka. Poviem odháčikovať, to som videla, no to nebudem vysvetľovať, hej, ale, ale môžete naozaj pomôcť niekomu, hej, vymazať taký ako vzorec nejak v hlave. Lebo je to o prepisovaní vzorcoch. Hej. My sme dáko nastavení, my niečo máme prežité a my z toho čerpáme a veľa razy nám potrebuje človek ako keby preškrtnúť to staré a napísať nové a my to musíme v tej hlave prepísať a podľa toho ísť. A to je ťažké, ono to trvá niekedy, ale ak nezačneme, tak z toho sa nedostaneme nikdy z toho vzorca alebo z toho predpisu. Takže tak, Mirka ešte, dačo? Či? Ručička tam bola za to. Dobre, tak tú súťaž, hej, tú sponzorskú súťaž, prosím vás. Viete, ako funguje, hej? Čo chcete, aký máte tam cieľ? Máme sa takto stretnúť na tej lodi do Viedne? Kto sa ide stretnúť takto kto ide na tú loď? Lebo Ja som si dala cieľ loď, takže ja idem makať. Loď, lebo keď budete mať loď, tak viete, že budete mať aj tašku, aj to pareo, všetko. Žanet, ty máš rada všetky tie vecičky, tak mi nepovedz, že ty nejdeš. A tá taška, sú krásne, taška je krásna. To je od januára do marca, že? To je od polovičky januára do konca marca, no. Takže my v podstate máme podstatnú časť ešte pred sebou. Však ja viem, no však len ja potrebujem útorok, lebo aby som mohla registrovať, áno, lebo neviem to. No, dobre, Ja vidíš, a myslím, presne také video, ako registrovať, som dala na to No ja budem to hľadať. Ale neviem, kde by No som... nevieš, lebo tam si není ešte prihlásená, lebo v útorok to musíme všetko poriešiť, lebo sme sa tam nevedeli technicky dostať. A preto ja ešte raz opakujem, chcem vám dať priestor, že aj tak vám poviem, že hoci čo sa môžete naučiť cez internet, aj všetko cez online, aj cez video, aj cez neviem čo. Ale viem, že nie každý sme tak zdatní a tak namakaní v tomto. Aj mne sa to tak ťažšie robí, ako keď to vidím. Není to isté sa naučiť šoférovať cez trenažér ako na ceste. Hej? Čiže, ak to takto môžem prirovnať, ja oveľa lepšie chápem veci, keď ich raz aspoň vidím, ako 100-krát počujem. Hej? Čiže mne to treba aj vizuálne. A preto máme oči, hmat, čuch, všetko máme preto, aby sme tie veci mohli zažiť. Tak ideme čo najviac sa vrátiť ako keby možno do starej doby. Nezrušíme autá ani pračky, dobre? Ale ideme vlastne ako keby sa viacej stretávať. Ja by som chcela podporiť tú myšlienku, viacej sa stretávať, aby sme už neboli len plastikoví, len cez obrazovky, ale ja potrebujem vás nacítiť, normálne energia a všetko. A veľmi rada si sadnem vedľa Žanet a ukážem jej a spolu pôjdeme krok po kroku, ako kliknúť toto, ako sa zapnúť sem, ako budeš vidieť toto, vráť sa a poď ideme znova, ešte ti to znova ukážem a poď ešte ideme znova. A ja budem vidieť, čo kliká, lebo keď ja jej niečo vysvetľujem a ona mi povie, a mne toto, počkaj, ale mne to nejde. A čo si tam stlačila? Ukáž mi a nevie mi to ukázať a potom odfoď mi a pošli mi a Ježiš Mária. Hej? Čiže nemôžeme byť na dvoch stranách naraz, musíme sa naklonovať iba
Ale viem, že je to oveľa rýchlejšie, ušetríme si kopu nervov, keď sa raz za mesiac stretneme a povieme si, značte, vy si aj do budúcej kaviarničky značte všetci vaše tipy, rady, návody, nápady, čo chcete, vaše požiadavky, potreby. Dobre, prosím vás, alebo to píšte niekde proste, alebo do komentárov, do kaviarničky môžete písať. Či do kaviarničky, do School, hej, aplikácie. Tam máme možnosti naozaj, tam máme možnosti lajkovať, komentovať, debatovať. Dobre, sa teším na lebo to to. už všade potom ide, hej, že mimo nás. Alebo keď máme plagát Danat pod kaviarničkou, môžete aj tam. Keď ste tam proste v tej onej, že nechcete sa prepínať, nech sa páči, aj tam napíšte, ja budem veľmi rada, ale ja to aj chodím pozerať. Je tam niečo, není tam niečo. Bol tam niekto, nebol tam. Ja tam ináč vidím, kedy ste tam naposledy boli. Každého jedného člena. Že či pred 3 dňami, pred týždňom, alebo kedy. Alebo pred hodinou. Hej, čiže ja to tam vidím. Takže toto by som rada akože podotkla ešte. Takže budeme vedieť potom najbližšie školenie supervízorov, tak vám určite dáme termín. Budem sa snažiť všetky termíny dať do kalendára. Peťka potom bude mať zase termín, ona bola naposledy na školení v Maďarsku, čo je zase ako taký vyšší level školenia, hej, zase keď chcete počuť, ale od foreverákov, ale ďalšie šarže a ďalší ľudia, takých, čo ste ich treba ešte nepočuli, hej, takže môžeš povedať aj na margo toho, Peťka, kedy to bude, čo bude? No, Maďarsko bude 16-17 maj, my sme tu už väčšina poprihlasovaní, pozerám, takže 16-17 maj, vstupenka je 35 eur, okolo 20. februára teraz sa bude dvíhať na 40 by sa mala a v podstate kapacita už 50% naplnená. Čo sa týka hotela, ona potrebuje vlastne čím skôr vedieť, tak aj nejaký ako počet, aby mohla licitovať za cenu hotela potom, hej, a nám dobrú vybaviť. Dobre, a koľko bolo naposledy tak, aby sme tu mali tí, čo ešte neboli, aspoň taký prehľad, aspoň aký taký? A naposledy koľko bolo, ja akože suma myslíš? Hej, cca. Suma bola, mali sme 110, tam aj s obedom, plus vlastne 35 listok, tak bolo. Dobre. Okolo Dobre. stovky, hej, a cesta. Stovka hotel, cca dačo hore dole. Máte tam 35 alebo 40 listok a máte tam cestu, hej. Cestu, hej. Keď viacerí do auta sú, tak to sa rozložia, to nie je tiež To je, veľmi. hej, keď sa to dobre logisticky zorganizuje, tak je to lacnejšie pre ľudí. No, takže bolo to ako úplne super víkend. Ja som bola nadšená, všetky sme boli nadšené, ja som bola s babami, koľko sme boli? Barborka bola tvoja supervízorka a Beatka a ešte... A Miriam. Čiže my sme si to veľmi užili, čo sa mne páčilo, bolo tam veľa aj mladých, hej, bolo to také dynamické tiež, bolo to super veľmi, také naozaj dynamické, veľa skúseností sa tam premlelo v takom krátkom čase, takže tým pádom to bolo také naozaj, že aj bohaté o tie skúsenosti, informácie, všetko. A bolo to 2 dni školenia a potom vlastne po školení sme mali stále kopu času aj na užili sme si aj wellness a užili sme si sauny a jedlo tam bolo báječné, Maďari si naozaj dajú záležať na tom jedle, takže jedlo bolo fantastické, môžem povedať, že ja nie som nejaký taký ako fajnšmeker ani nejaký papkáč, ale tam som si dala a teda zatiaľ, čo som bola po hoteloch, kade, tade, aj v Turecku, ale či tu na Slovensku, zatiaľ som to bolo najlepšie, hej. Takže to sme si užili tiež a sme sa tak ako hneď po školení išli na večerať a potom sme išli hneď do wellnessu a všetci odchádzali z wellnessu na večeru a všade, hej, ako už všade odchádzali. Takže my sme mali celý wellness pre seba, celý bazén pre seba, my sme mali celé sauny pre seba, my sme si tam naozaj kecali, vymieniali sme si dojmy, bolo to úplne ako super to bolo. Ráno sme išli do fitka a niekto zase išiel plávať, kto chcel, Beatka išla plávať, my sme išli s Barborkou do fitka. A Miriam tá si dala svoju chvíľku. Čiže bolo to naozaj, akože boli to úžasné 2 dní, my sme si to spolu užili. Mali sme aj taký vlastne ako také fashionové party, hej, že vždycky sa tam bude riešiť asi nejaké takéto, že nejakom tom ako sa povie, podnete či námete? No, ako sa to povie? A proste nejak sa tam bude vždy nejakom tom, nejakej téme party riešiť. A aj to sme si užili, sme si aj zatancovali.
Takže naozaj to boli super 2 dní, také intenzívne aj na takéto, že na to vzdelanie, motiváciu, ale intenzívne na to, že sme mali aj ten čas spoločný, hej. V peknom hoteli, bol to storičkový hotel, takže naozaj pekný, veľmi. Takže neviem, čo ešte. Miriam, ak by si čo chcela dodať k tomu, ty si to tiež užila, tak Mne sa tiež veľmi páčilo, aj keď som to nevyužila, ale plánujem to využiť na budúce, že tí lídri, čo tam vlastne to viedli, tak potom v kaviarničke mali všetci možnosť sa s nimi aj porozprávať po tých prednáškach, po večeri, tak, aby si to tak nejak našili na tie svoje, na ten svoj štýl práce a aby aj vedeli, ako aj pracujú. Takže to tiež sa chystám tak nejak sa porozprávať s Peťkom a Aťkou Šerešovou a nejak to tak využiť, že oni dali ten svoj čas večerný, alebo ten, keď by si mohli oddychnúť a dali tým ľuďom na to, aby to využili, aby sa s nimi porozprávali, tak to sa mi celkom páčilo. No, super, vidíš. Takže na týchto podujatiach viete také veci zažiť, čo bežne, normálne v živote nie, ani v tom živote forever. Takže ak chcete nejaký bonus navyše v tejto práci a niečo získať naviac, aj už len ten pocit, alebo to stretnutie, alebo čokoľvek, tak je nevyhnutné, aby človek zobral naozaj ten balík práce forever komplet. už nás je tak nejakých 9 prihlásených, čo Kto sme ste tu už prihlásení? platili. Anka? Miriam? Anka To je? na takéto školenia môžu ísť aj supervízory? No Áno. áno, aj asistent. Aj asistent, super. Aj ten, čo ešte ani nie je registrovaný, ak chce sa na to nejak pozrieť. To je pre všetkých. Aj Zdenka je prihlásená, ešte o tom nevie. Zdenka. No vidíte. Takže sme sa o tom práve preto rozprávali, aby ste vedeli, aby ste všetci vedeli, aké sú možnosti. A už potom, kto chce viac o tom vedieť, tak sa budeme baviť hej na takých tých úrovniach, že v útorok napríklad na Bratislave, teda nebude sa o tom hovoriť na roadshow, my neprednášame a o tom sa tam nehovorí preto, lebo toto sú vlastne zase, by som povedala, také možnosti, ktoré si vyhľadávajú týmy, hej, že už aj do zahraničia, aj ku kolegom, ktorí vlastne robia ten Forever možno v tom Maďarsku, už zase tam aj iná trošku energia, zase iné. Dávajú rady po slovensky? Máme na cez slúchadka preklad. Aha. Prekladá nám to Vierka Greškovičová a ona je naozaj veľmi v tom ako perfektná a zdatná a to je kvalitný preklad. Máš do uška pekne a v podstate mobil máš zapnutý a ide ti pekne celý čas preklad. Aha. je to super. A hlavne ten čas naozaj, tak ako zase sme tak spolu strávili ten víkend, takže je to také, že naozaj človek je aj taký oddychnutý, nabitý a taký ako naozaj otvorená, tá myseľ sa tam otvára, alebo veľa z takých informácií a takých ako teda na väčšie veci sa človek nastaví. Áno. Takže tak. Takže aby ste vedeli, takže zajtra sa vidíme na odsúdených, na žrebovaní u Adriany. Pošleme link, dáme link, keď bude, neviem, či už je, alebo bol niekde. Videla si, Peťka, niekde link? Myslíš na Zoom? Hej, na zajtrajší. Nie, ona zvykne dávať asi v ten deň, tak nejak. No, dobre. Tak ja vám to dám aj do school, keď to bude, tak ja vám to tam hodím, aj ten oznamček a tak, aby ste mali všetko. A teším sa na vás, takže... Dobre, tak na budúce by sme sa mohli takto stretnúť tu s tým, že by sme si mohli možno že dať trošku tému. Vieme, aké je dôležité to plánovanie a točíme sa okolo toho, ale konkrétne možno aj nejaké tipy a ako to robíme a ako to robíte vy a ako sa
k tomu vieme tak zodpovedne postaviť a komu by, ako to vyhovovalo zase, kto čo má rád a čo nemá rád v tom. Dobre, aby sme sa o tom trošku rozpitvali, lebo plánovanie je jedno z najdôležitejších vecí vôbec, ako v rámci tej práce, ktorú si musí človek riadiť sám. Hej? Keď chodíte do zamestnania, väčšinou vám to všetko naplánuje tú prácu vlastne šéf, iba vám povie, odkedy dokedy, kedy máte nastúpiť a kedy máte vypadnúť domov, hej? Ale to celé vlastne musí zmanéžovať niekto, čo budete robiť a aký výkon máte dať, koľko toho máte vyrobiť, alebo ja neviem, hej, že čo máte priniesť tej firme. Takže toto vlastne je tu v našich rukách, toto nerobí nikto za nás a preto sa to musíme naučiť byť ako takými manažérmi svojho času a vedieť ho správne zmanéžovať preto, aby sme ho neplýtvali s ním, aby sme ho efektívne využili a aby sme boli sami pre seba prínosom, nie odnosom. To som povedala za výraz. No, to som vymyslela nový. Prínos a odnos. Dobre, takže na budúce, hej, pripravte sa aj vy trošku tak na tému plánovania. Môžete byť prínosom alebo odnosom potom, hej, aj vy v tejto diskusii. Dobre, tak sa majte krásne. Počkajte, a keby sme si dali ešte jednu fotku rýchlo, tak na rýchlo. Keby ste vykúkli ešte z okienka, výborne, výborne. Monike Hreškovej sa ako páčilo dneska tu? Hej, no tak som rada, že to bolo vlastne nejaký na užitok teda, možno aj na pôžitok. Dobre, tak zapínam fotečku. Hodím vám tam fotečku potom niekde, kde sa mi to podarí. Tak ahojte, držkajte sa. Tam.